Ale všimli ste si, že v detstve chlapcov zaujímajú autička a dievčatá babiky. A potom v dospelosti sa to otočí. Je to zaujímavé. Musím ticho súhlasiť. Lebo keď si kupovala posledný krát autíčko, volala si mne. A komu inému? Tak no. Tebe volám, aj keď výťah kupujem. Presne tak. A výťah opäť nechodí a ja sa vrátim k Ivanovi. Presne tak.